Lyman Frank Baum, Čardeník z krajiny os. Čítaj Vanely. Šiesta kapitola Leu Dorodka a jej druhovia sa uberali hustým lesom. Cesta bola ešte vždy vydláždená žltými tehlami, ale na zemi ležalo veľa suchých konárov a lístia, nuž sa im kráčalo dosť zle. V tejto časti lesa bolo málo vtákov, lebo vtáci majú radi otvorenú krajinu a veľa slnka. Občas sa ozval hrozivý rev divého zvera, ukrytého medzi stromami. Dielčaťu sa pritom rozbúchalo srdce, pretože nevedelo, kto to reve. Ale psík to asi vedel, lebo sa držal do rodky a ani len zabrechať sa neodvážil. Kedy už výjdeme z tohto lesa? Pýtalo sa dievča plechového drevorubača. Na to ti neviem odpovedať, krútil hlavou drevorúbač. V Smaragdovom meste som nikdy nebol. Keď som bol ešte chlapec, môj otec sa teraz vybral. Rozprával, že je to dlhá a nebezpečná cesta. Aj to rozprával, že okolo mesta, kde ozbýva, je pekný kraj. Poký mám olejničku, ničoho sa nebojím. Ani strachopudovi môže nikto ublížiť a teba zaschráni pred nebezpečenstvom znamenie po bosku dobrej čardejnice, čo máš na čele. Ale čo s totom? So strachom povedalo dievča. Kto chráni jeho? Toho musíme ochrániť my, keď bude v nebezpečenstve, odpovedal plechový drevorubač. Ako to vravel, z lesa sa znova ozval strašný rev a na cestu sa odrazu vyrútil statný lev. Veľkou labou zdrapil strachopuda, šmaril ho o zem a hneď na to ostrými pazúrmi zautočil na plechového drevorubača. Veľmi ho prekvapilo, že na plechu neostala po jeho pazúroch ani stopa, hoci drevorubač padol a ostal ležať na ceste. Malý toto, keď videl pred sebou nepriateľa, sa s brechotom rozbehol proti levovi. Veľká šelma rozdiavila tlamu, a chystala sa do psíka zahryznúť. Dorotka od strachu, že Leu to tá zabije, zabudla na nebezpečenstvo, vrhla sa k šelme, z celej sily ju udrela po a skríkla. Neopováž sa uhryznúť ho! Hamba, že také veľké zviera sa púšťa do takého malého psíka! Veď som mu nič neurobil, bránil sa Lev a labou si šúchal ňucháč, po ktorom ho Dorotka udrela. Neurobil, ale chcel si, odseklo mu dievča. Ty si len taký veľký zbabelec. To viem aj ja, odpovedal Lev a zahambene ovesil hlavu. Viem to už dávno, ale čo mám robiť? Ako to mám vedieť, keď si len pomyslím, ako si chudáka vypchatého strachu puda šmaril o zem? On je vypchatý, prekvapene sa pýtal Lev. Díval sa, ako Dorotka stavia strašiaka na nohy a dáva ho do poriadku. Pravda, že je vypchatý, odpovedala Dorotka, ešte stále nahnevaná. Ach tak, preto to šlo tak ľahko, povedal Lev. Čudoval som sa, ako ďaleko odletel. Aj ten druhý je vypchatý. Nie, na to Dorotka, ten je z plechu. A pomohla vstať aj plechovému drevorubačovi. Veď som si na ňom skoro zatúpil pazúry, hundral Lev. Keď som sa chcel zadrapiť do plechu, až ma tak zamrazilo. A čo to malé zvieratko, ktoré tak chrániš? To je môj psík toto, odpovedala Dorotka. Je z plechu a či vypchatý, spýtal sa Lev. Ani jedno, ani druhé. To je psík z mesa a z kosti. Pozrime sa, aké zvláštne zviera. Až teraz vidím, že je strašne malé. Nikto by sa nepúšťal do takého škvrňaťa. Hádam okrem zbabelého leva, ako som ja smutne doložil Lev Bojko. Prečo si taký zbabelý? dozvedala sa Dorotka a začudovane si obzerala mocnú šelmu, veľkú ako menší kôň. To je záhada, odpovedal Lev. Dozaista som sa už taký narodil. Všetky zvieratá v lese si pravda, že myslia, že som udatný, lebo levy všade považujú za kráľov zvierat. Vyskúšal som si, že keď dobre nahlas zarevem, Všetko živé sa mi prace z cesty. Vždy, keď stretnem človeka, náramne sa zľaknem. Zarevem teda na neho a on beží odo mňa, čo mu sily stačia. Keby ma niekedy chceli napadnúť slony, tigre alebo medvede, zutekal by som ja. Taký som zbabelý. No len čo začujú môj rev, všetky sa rozutekajú a ja ich samozrejme nechám tak. Ale to nie je správne, Kráľ zvierat by nemal byť bojazlivý, povedalo dievča. Vedia ja viem, povedal Lev a končekom chvosta si utrel slzu z oka. Veľmi ma to trápi a som preto hrozne nešťastný. No len čo sa ocitnem v nejakom nebezpečenstve, srdce sa mi rozbúcha. Možno máš choré srdce, ozval sa plechový drevorubač. Možno, odpovedal Lev. Ak je tak, pokračoval plechový drevorubač, si vlastne šťastný, lebo to je dôkaz, že srdce máš. Čo sa mňa týka, ja srdce nemám, nuž ho nemôže mať choré. Kto vie, zamyslel sa Lev. Keby som nemal srdce, možno by som nebol ani zbabelý. A rozum máš? spýtal sa strachoput. Myslím, že mám. Nikdy som sa o to nezaujímal, povedal Lev. Ja idem za veľkým ozom a chcem ho poprosiť, aby mi dal trocha rozumu, poznamenal strašiak. Pretože hlavu mám len slamou vypchatú. A ja ho idem poprosiť, aby mi dal srdce, povedal drevorubač. Ja ho zas idem poprosiť, aby ma aj s totom poslal nazad do Kansasu, doložila Dorotka. Myslíš, že by mi ozmohol dať odvahu, dozvedal sa Leubojko. Preň ho je to také jednoduché, ako mne dať rozum povedal strachoput. Alebo mne srdce, pridal sa plechový drevorubač. Alebo mňa poslať do Kansasu, doložila Dorotka. Nuž, ak nemáte nič proti tomu, šiel by som s vami, povedal Lev, lebo môj život je už neznesiteľný, keď nemám ani trocha odvahy. Budeme veľmi radi, odpovedala Dorotka. Aspoň nás ochrániš pred inými divými zvieratami. Podľa všetkého sú ešte zbabelejšie ako ty, keď sa ťa tak boja. Veru sú, odpovedal Lev. Ale ja od toho smelší nebudem. Pokým som takýto zbabelý, nebudem šťastný. A tak sa malá spoločnosť zase vydala na cestu. Lev si dlhými krokmi dôstojne vykračoval po pridorodke. Toto sprvu bočil od nového kamaráta, lebo ešte nezabudol, ako málo chýbalo, a Lev ho mohol mocnými čelustiami rozdrviť. No počase sa upokojil a napokon sa s Levom celkom spriatelil. Až do večera už nič nenarušilo ich pokojné putovanie. Plechový drevorúbač raz síce stúpil na chrobáčika, čo liezol po ceste a chúďatko usmrtil. Bol veľmi nešťastný, pretože vždy dbal, aby neublížil nejakému živému tvorovi. Kráčal ďalej, a od žialu a ľútosti vyronil niekoľko slz. Slzy mu stekali po lícach až na čeluste a tam zapúšťali hrdzu. Keď sa ho potom dorodka niečo opýtala, plechový drevorúbač nemohol otvoriť ústa, lebo čeluste mal celkom zhrdzavené. Hrozne sa vyľakal a naznačoval dorodke, aby mu pomohla, ale dievča mu nerozumelo. Aj Leu bol zmetený, pretože nevedel, čo sa stalo. No strachopud vzal chytro dorodkynho košíka olejničku a plechovému drevorubačovi čeluste naolejoval. O chvíľočku už rozprával ako predtým. Z tohto som sa poučil, povedal, že treba dávať pozor, kde stúpim, lebo ak by som náhodou usmrtil nejakého chrobáka alebo pavúka, znova by som sa rozplakal. No odplaču by mi zhrdzaveli čeluste a nemohol by som rozprávať. Odvtedy kráčal veľmi obozretne s očami upretými na cestu a vždy, keď videl, ako sa mu pri nohe pechorí drobný mravec, prekročil ho, aby mu neublížil. Plechový drevorubač veľmi dobre vedel, že nemá srdce a práve preto si dával pozor, aby nebol k nikomu nemilosrdný a krutý. Vy, ktorý máte srdce, povedal, máte radcu, ktorý vám poradí, čo je dobré a čo zlé. Aby ste nikomu neublížili. Ale ja srdce nemám, tak musím byť veľmi opatrný. Ak mi ozdá srdce, bude mi ľahšie.